Všimla som si jednu vec. Strašne veľa ľudí je teraz frustrovaných z Instagramu. Majú pocit, že robia všetko správne, ale tie čísla sa jednoducho nehýbu. A myslím si, že je to na 100% tým, že stále žijeme v tom, že musíme robiť veci, ktoré už dávno nefungujú. Sme stále v tom, že potrebujeme zložité prechody, hľadať tie správne virálne audia a mať všetko do bodky dokonale pripravené a nastrihané. A keď potom video nefunguje a nemá dosahy, myslíme si, že chyba je v nás. Sama mám vybudovaný profil s takmer 48 000 sledovateľmi a teraz budujem tento. Ale paradoxne ten najextrémnejší rast, takmer 5 milión pozretí za posledné mesiace a tie najväčšie platené spolupráce neprišli z dokonalých uhladených videí. Prišli presne v momente, keď som len zobrala telefón a začala točiť náš úplne bežný život. Zistila som, že to, čo dnes funguje na Instagrame, je obyčajnosť a autenticita. Preto som sa rozhodla pre taký experiment. Zobrala som tento môj starý spiaci profil a idem ho vybudovať na 50 000 sledovateľov. V priamom prenose budem tu na tomto profile zdieľať, ako dnes reálne funguje rast a tvorba obsahu na siete. Takže ak máš aj ty pocit, že sa na Instagrame niekde zasekávaš a nerastieš, budem tu všetko dokumentovať, preto ma nezabudni sledovať.